Tak si predstav, jedlička, že chlieb na Slovensku stojí už toľko, čo v Rakúsku. No a čo? Však ja v Rakúsku nenakupujem. Potraviny opäť zdraželi, a to nie len u nás, ale v celej Európe. Mne môže byť Európa ukradnutá. Každý nech si rieši vlastné problémy. Dopyt po pšenici sa zvýšil na celom svete. Svet je zvrátený. Dôležité je to, čo sa deje doma. Do obchodu s obilím sa dokonca zapojila aj Čína. Nechápem, na čo je Číňanom pšenica, keď majú ryžu. Za všetko môžu tie obchodné reťazce. Pane Bože, veď ty už hovoríš ako náš premiér. No za to ty rozprávaš ako nezávislý ekonóm. Ja všetky tie tvoje rečičky chápem, ale hádaj, komu uverí moja pyroška? No, tebe, teda premiérovi. Tak vidíš, aj keď chlieb zdražie, bude sa jesť ďalej. Jediný negatívny dopad to bude mať na nás. Veru tak, každý týždeň si dáme o jeden koňak menej.